Ahojte. No kupujete drahú kozmetiku a máte pocit, že vám to vôbec nepomáha, tak problémom môže byť, že vám chýbajú niektoré vitamíny. Tak napríklad poďme sa pozrieť na ten základný vitamín C. Pokiaľ ste napríklad na keto diete a chudnete a nejete žiadne ovocie ani zeleninu, tak máte nedostatok vitamínu C. Vitamín C je veľmi dôležitý pre produkciu kolagénu. Vitamín C sa doplňa spolu aj s vitamínom E. Vitamín E je veľmi dobrý vitamín na podporu a regeneráciu kožnej bariéry. Ďalší taký dôležitý vitamín je napríklad vitamín A. My ho voláme anti-aging kráľ, pretože vitamín A regeneruje aj odstraňuje vrásky, regeneruje akné, ale takisto regeneruje nezrovnalosti pleti. Ďalším veľmi dôležitým je napríklad omega-3. Omega-3 bojuje proti suchosti pleti, ale takisto aj proti zápalom. Tak ktorý je najlepší vitamín podľa mňa? Tak práve ten, ktorý rieši konkrétny problém. Takže pokiaľ máte akné, skúste siahnuť napríklad po retinole, vitamínom A. Pokiaľ máte suchú pleť, skúste siahnuť po omega-3 a vitamínu E. Takže pozrite sa konkrétne na váš problém a podľa toho si vyberte. Ahojte.